Trošičku poodriať. Nech vaše srdiečka majú lásky pokoja. Keď zahrá pesničky, ceny okruh pokoja. Nech vaše srdiečka majú lásky pokoja. Dámy, vážení páni, milé pani starostky, pani starostovia, vážení hostia. Folklór má u nás v Opoji dlhú tradíciu a práve dnes sme sa stretli pri príležitosti, keď oslavujú 10. výročie založenia folklórno-spevackého súboru Senior Klub Opoj. Tí staršie narodení spolu so súčasníkmi, mám z vás úprimnú radosť, že vo veľkom tvoríte tradície pre všetky naše generácie. Ja ako dieťa som už väčšinou členov na väčšinu členov vždy pozerala s úctou, rešpektom a láskou a dnes som veľmi hrdá, že môžem spolu s vami oslaviť vaše výročie. Túto slávnostnú chvíľu vám patrí poďakovanie za dlhoročné udržiavanie a reprezentáciu folklórnych tradícií, ktorými sa prezentujete nielen v našej obci, ale aj na rôznych podujatiach v okolitých obciach. Vedení, hlasom srdca odovzdávate seba pre radosť a potešenie poslucháčov na podujatiach či slávnostiach. Z príležitosti výročia vzniku folklórnej skupiny vám do ďalšieho života želám plno krásnych dní naplnených spevom a radostnými chvíľami v kruhu speváckej rodiny, blízkych i priateľov. A nebudem ja ďalej rozprávať, pretože je čas vám prenechať toto pódium, aby ste nás zaspievali piesne, ktoré vás prevádzajú celé roky. Koreni.
placi, oni utečú, carara, carararararum. Keresture som zrodzeni,
Zahľadajúca odkal som, z kerestúra odkal som. Mamka ma tak vychovala, bílým mlekom nadájala, trochu vínka pridala. Tak ma zdravo chovala, trochu vínka pridala. Tak ma zdravo chovala. Už vojna bude, milá plakala, že ona bude samotná. Neboj sa, milá, nebudeš sama, stávajú záme, medzi horama pre teba. Hej! Zavrc, hej, budem sa cítívať. Zavrc sa mi, hej, budem sa cítívať. Zavrc sa mi ešte raz, jak široký rubáč máš. Zavrc sa mi ešte raz, jak široký rubáč máš. Hej, široký a či úzky, porežem ho na kúsky. Hej, široký a či úzky, porežem ho na kúsky. Má 15 členov, z toho 8 žien a 7 mužov. Po smrti pani Kekeňovej skupina nemá vedúceho, hudobný doprovod vedú pán Peter Vavro na harmonike, pán Jaroslav Masarík, basový doprovod a na trúbke sprevádza pán Peter Gono. Skupina nahrala 2 CDčka, prvé v roku 2018 názvom V tých Bučanoch pri kostole a druhé v roku 2019 názvom My sme Bučančani. Skupina absolvovala vystúpenia na okresných prehliadkach seniorských skupín v Bučanoch, Opoji, Dolných Orešanoch, Bolerázi, na krajskej prehliadke v Senici. Svojím programom spríjemnila sviatočné chvíle v Ústave sociálnych služieb v Ržiarovcach nad Parnou, Šelpiciach, na vianočnom koncerte v Drahovciach, ale aj na spoločných stretnutiach v Beloch, Križovanoch nad Dudváhom a Ružindole. Skupina pravidelne vystupuje na stretnutiach jednoty dôchodcov v Bučanoch a akciách usporadovaných obecným úradom Bučany. V repertoári má skupina veľa krásnych ľudových piesní, ktorými chce zachovávať tradíciu našich predkov a úctu k slovenskému folklóru. Dnes sa spevácka skupina Bučančani predstaví nasledujúcimi piesňami. Javorové lístie opadáva, Čo je to za dievčatko, Slniečko sa níži, Zapadá slniečko, Sobota, sobota, Povedz mi ty, moja milá. Nech sa páči. Dávaj sa mi, frajerka
piesní, z ktorých niektoré boli nahraté na CD nosiči. Pri príležitosti 20. výročia folklórnej skupiny Dudvách bolo vydané DVD so zvykmi a tradíciami z obce Križovaný nad Dudváhom, kde sú zaznamenané všetky pásma, ktoré má táto skupina v repertoári. Pravidelne sa zúčastňuje folklórnych slávností, prehliadok, súťaží v rámci kraja, ale i celého Slovenska. Každoročne má niekoľko desiatok zastúpení v regióne, na celom Slovensku, ale aj v zahraničí, ako je Česká republika, Srbsko, Maďarsko. Členovia vystupujú väčšinou ručne vyšívaných krojoch, uchovávajú kultúrne dedičstvo nášho ľudu pre ďalšie generácie. Folklórna skupina Dudvách nám dnes uviel kyticu z týchto piesní. Prišli sme za vami, nad kerestúrme sa cvíci, fialenka, napíme sa chlapci vínka, malý potok, tam pri Trnave, ej vínko, vínečko, ešte vínko nevykyslo. Mene folklórnej skupiny Dudvách by som dovolila senior klubu Opoj popriať ich výročiu všetko najlepšie a do ďalšej činnosti želám veľa úspechov. Na pamiatku by som takýto malý darček odovzdala vedúcej. Ak dovolíte, chcela by som využiť ešte túto príležitosť a spomenúť si, že nedávno sme sa rozlúčili s našim dlhoročným členom Silvestrom Matúšom, ktorý bol rodákom z Opoja, aj tu žil. A toto je zhoda náhod prvé naše vystúpenie od jeho odchodu, tak túto sme z pesničiek by sme chceli popriať jemu. Silvi, to je pre vás. Podelme sa s nami, s pár
všetkých okolitých obciach na vlastných a okresných vystúpeniach. Ďalej vystupovali napríklad v Piešťanoch, Šaštíne, Lozorne, Viničnom, Doľanoch, Páte, Kováčovej, Žiline, Predslavi. Dolnoorešťanka spieva prevažne prevzaté piesne, ale i z vlastnej tvorby. Doposiaľ naspievali 3 CD a 1 DVD. Musím spomenúť i skutočnosť, že v Dolnoorešťanke zomreli 4 členovia a 5 odišli zo zdravotných dôvodov. Za veľkú chválu stojí to, že napriek zníženiu členov sa Dolnoorešťanci nevzdali, rozšírili svoje rady o ďalších 4 členov, takže dnes má Dolnoorešťanka spolu 15 členov, z toho 12 žien a 3 mužov. A dnes sa nám predstavia s následovným repertoárom. Kamarátka moja, ach mamička moja, a tá naša šenkérečka, prečo sa mladosť nevráti, kolo nás, popred nás, rodný kraj Milení, v Orešanskom kostelíčku, Orešanské vršky holé a Javorinka šedivá. Dárek sme jej už odezdali a k 10. výročiu, nepamätáš, ja ti to pripomeniem, k 10. výročiu prajeme veľa, veľa úspechov. Kamarátka moja, požič mi aj víka. Poď mi príde kraje, paráda Veríka. Poď mi príde kraje, paráda Veríka. Kamarátky moje sa na mňa hnevajú. Kamarátky moje sa na mňa hnevajú. Že ja mám frajera, a oni nemajú. Že ja mám frajera, kamarátky moje, už sa nehnevajte. Kamarátky moje, už sa nehnevajte. Poďte do Orešan, tam si ho nájdete. Poďte do Orešan, tam si ho nájdete. Ceruška moja, dám mi dobrú radu, dáme si postielky do jedného radu. Pomôžeš kľudne, skakať starú, nemusíš sa pracovať. Pomôžeš kľudne, skakať starú, nemusíš sa pracovať. Ach, mamička moja, špatnú radu máte, vy máte takýčka, s tým sa
aby prišli na javisko. Ako toto zoskupenie vlastne vzniklo, tak poďme pekne po poriadku. 2. októbra 2003 bol v Dolnej Krupe založený mužský spevácky spolok Dolnokrupani a o 3 roky neskôr sa premenovali na folklórny súbor Krupanskí čerpáci. Takže aj Krupanskí čerpáci budú oslavovať 20. výročie vzniku. Poprosím potles aj pre nich. Činnosť súboru sa rozšírila a okrem ľudových piesní obohatili repertoár aj o folklórne pásma, ako sú Krupánska zabíjačka, Začepčenie nevesty, Dožinky, Vinobranie, poriadajú fašiangový ples spojený s pochovávaním basy. Počas Vianoc vystupujú s pásmom Vianoce s čerpákmi. Na svojom konte majú nahrávky a 3 CD nosiče. Krupanskí čerpáci sa riadia myšlienkami o šťastí, a to doslovne, lebo svojimi piesňami rozdávajú svojim poslucháčom radosť. A dnes tomu nebude inak, a preto si pre nás pripravili nasledovné piesne. Tá naša kapela, Lúčka Lúčina, O tebe spievam, Sobota, sobota, Kone moje vrané, Vínečko biele, červené, Počkajte vyjavané. Ja pozdraviť ťa chcem. Tam som sa narodila, mladosť svoju prežila. Len tebe svoj pozdrav poslať chcem. Slovensko je tá najkrajšia zem. V nej každý žiť chce. Aj môj je to veľký sen. Slovensko prekrásne, nebo je tam jasné. A ten, kto má pieseň rád, môže si i zaspievať. Aby vás Krupanskí čerpáci pozdravili. A poďakovali sa domácej folklórnej speváckej skupine Senior Klub za pozvanie na prehliadku folklórnych súborov a skupín. Táto prehliadka je o to zaujímavejšia, že slávite 10. výročie založenia. Každé výročie je príležitosťou na spomienky i hodnotenie. Určite máte za 10 rokov veľa zážitkov a spomienok. Želáme vám veľa zdravia, veľa elánu a chuti pokračovať v tejto činnosti. Veľa pochopenia od svojich rodín, že trávite veľa času mimo nich. Želáme vám radosť z toho, že sa môžete stretávať a spievať krásne ľudové piesne. Prosíme teraz vedúcu folklórnej skupiny, aby prišla medzi nás, aby sme jej odovzdali kyticu kvetov a malú pozornosť.
ja ako prvý chcem pogratulovať. Ďalších minimálne 10, aj 20 prajeme my. Ja Čerpákom musím poďakovať. A tak ako aj vy všetci ostatní, aj Čerpáci sú taká naša srdcová záležitosť, takí naši zlatí ľuďkovia, lebo moja svokra pochádzala z Krupej, takže... Z Chríba, áno. Takže, no, tak vítajte. Okrem tisíce kvetov vám oslávencom, ale i všetkým tu prítomným súborom venujeme kyticu piesní. Nech sa teda rozozvučia naše piesne a otvoria vaše srdcia do Koránu. Príjemné počúvanie. Krásna, sladká mati moje, kde naše malé rodné domky stoja. O zem, ty krásna, sladká moja mati, ruky si spínam, srdce ťa skrývam. A keď ťa ranné slnce zláti, po stráňach čujem kostol žati. A toľko zvonov, sladká moja mati. O zem, ty krásna, moja mati sladká, ráčov čujem v rodnom poli, kde vtákov spev sa nesie po údolí. Tam u kríža kľačí moja matka. To ty si, domovina moja sladká. Ľúbim si ja vás, mať Slovensku, ktorá mi dala preč svoju sladkú, preč tú najkrajšiu, o ktorej spievam, že ju milujem, že si ju nedám. Preč tú najkrajšiu, o ktorej spievam, že ju milujem,
Ďakujeme pekne. Druháci, trváci. Prichádza folklórna spevácka skupina Senior klub Opoj. Senior klub Opoj bol založený 25. septembra 2013 pri jednote dôchodcov Slovenska. Vedúci v tom čase bol pán Janko Lopatka. Ale vôbec nie sú žiadni nováčikovia vo folklóre, predtým boli členmi folklórneho súboru Opajčanka a podaktori a boli aj vo folklórnej skupine Dudvách Križovaní. V roku 2004 a 2005 sa zúčastnili na Maríkovskej bráne v Hortej Maríkovej. V roku 2008 až 2013 so svojím pásmom vystupovali na Trnavskej bráne. V roku 2009 pre slovenskú televíziu natočili pásmo pochovávania basy v relácii Kapura. Folklórna spevácka skupina Senior klub Opoj spieva piesne prevažne prevzaté z trnavského nárečia. Od roku 2013 sa pravidelne zúčastňuje prezentácií seniorských súborov Trnavského okresu.
Ďalej majú za sebou vystúpenie v divadle Jána Palárika v Trnave pri príležitosti Palárikových nasledovníkov. Viackrát vystupovali v Žiarnických baniach, minulý rok sa zúčastnili na obecných oslavách družobnej obce Dolné Pole. Folklórna spevácka skupina Senior Klub Opoj sa so svojimi piesňami, humorným nárečovým slovom a svojimi krojmi snaží nielen v obci, ale i mimo nej zachovávať tradície a opajské nárečí aj týmto spôsobom. V roku 2020 sa stala vedúcou pani Euka Jankovičová. V súčasnosti má folklórna spevácka skupina Senior Klub Opoj 13 členov a keďže som mala tú česť vidieť Evičkin scenár, tak hudobnú složku, repertoár, ako aj ostatných členov vám predstaví ona sama. Ale vidím, že už sú všetci netrpezliví, tak poprosím ešte jeden veľký potlesk pre našich oslavencov. Tak sa predvedte, Senior Klub Opoj! Je to moja netierka Janka Pulčíková, takže máme to v rodzine. Takže, ja som si to pre istotu všetko napísala, čo vám chcem povedať, lebo nechcem na nikoho zabudnúť. Chcem sa všetkým poďakovať za gratulácie a príjemnú atmosféru. Zišli sme sa tu pri príležitosti 10. výročia vzniku našej speváckej skupiny Senior Klub Opoj. Áno, už nás 10 rokov poznáte. To ste si prečítali aj na pozvánkach. No, ale oproti niektorým účinkujúcim sme len takí malinkí adolescenti. Senior Klub bol založený pri jednote dôchodcov 25. septembra 2013. Dovolte mi privítať ešte 3 členov zo zakladajúceho zoskupenia. Pani Máriu Hrdlovičovú, pani Jojku Kubovovú a pána Lacka Horváta. Žiaľ, ročky pribúdajú, choroby tiež, takže oni už len takto s potleskom pri nás. Z pôvodnej zostavy žiaľ nie sú už medzi nami 2 dámy, pani Matúšová a pani Bírešiková. Ešte raz sa chcem poďakovať všetkým účinkujúcim. Ako vždy, laťka je nasadená veľmi vysoko. Ale ja tiež vždy hovorím na vystúpeniach, že my latku nikdy nepodliezame, preto ideme posledný. Dnešný repertoár som vyberala netradične. Keďže Senior Klub nemal kroniku, tak som sa rozhodla, že ju napíšem a budeme mať taký spoločný darček. Lenže, ako to pri takýchto záležitostiach býva, kronika je vo bývačke na stole, ale však aj takému by som ju dávala sama sebe. Dobre, takže tí, s ktorými sa stretávame na týchto našich podujatiach, vedia, že každé jedno vystúpenie začíname piesňou Prišli sme k vám, ktorá prvýkrát zaznela v podaní Senior Klubu 14. marca 2015 a bolo to práve na oslave životného jubilea našej babky Márie Hrdlovičovej. A od toho dňa sa stala našou hymnou. Tak chlapci, poďme do toho.
Stavali tesári a ja som ju nazvala Spomienkova. Text som písala ja a náš dvorný skladateľ Boris Filan, alias Janko Lopatka. A prvýkrát odznela tento rok v máji na stretávke 70-tníkov práve tu na Opoji a bola to stretávka žiakov Kerestúr, Farkaši a Opaj. No a každý od niekal prichádzame, ale všetci skončili v Opaji a sú tu v senior klube. Písal mi o 12:30, ospravedlnil sa pre chorobu. Všetkých vás pozdravuje.
A ja si dovolím nasledujúcu pieseň uviesť citátom z jeho knihy Vnútro otvorené do Koránu. Určite ste už stretli ľudí, ktorí žiarili. Žiarili ich oči, úsmev, celá tvár, život. Žiarili a boli nesmierne príťažliví. Žiarili a boli krásni a pôvabní, lebo vydávali teplo a svetlo. Vy ste svetlo sveta. Tak nech svieti vaše svetlo pred ľuďmi, aby videli dobré skutky a oslavovali vášho Boha. Nasledujúca pieseň sa volá Opajský kostolík. Venujeme ho Jožkovi Jurinovi a vždy túto pieseň spievame, keď vystupujeme na nejakých výnimočných podujatiach, tak poďme na to. Že Senior klub má pevné základy v mužskom osadenstve, čo už neraz veľkým úspechom predviedli na rôznych podujatiach. Teraz sa naši páni predstavia s Brusu novou skladbou, ktorú sme zaradili do nášho repertoáru a predpremiéru mala na Kopanicách Matejovci pred mesiacom, kde sa naši, nikdy to neviem povedať, že ozembuchisty predviedli, alebo teda boli na súťaži v hradi na ozembuch. Tak poďme, páni. Dobre, tak z Večera na veži, ja som ju predbehla, dobre. Z Večera na veži všetky zvony zvoná a oznamujú, že celá skupina má túto pesničku najradši. Zvona
bohatý má peniaze strúle, má veľký kus pola, 4 krávy bola, aj koní ma páli, kone sa mu darí. Má veľký kus pola, 4 krávy bola, aj koní ma páli, kone sa mu darí. Aj keď je bohatý, keď je láska moja, ani tie bohatstva srdce mi nestoja. Radšej tu do vedy, jako bez lásky žiť. Ja s takým životom nemôžem sa zmieriť. Radšej tu do vedy, jako bez lásky žiť. Ja s takým životom nemôžem sa zmieriť. Ja takým životom nemôžem sa zmieriť. Radšej tu do vedy, jako bez lásky žiť. Ja takým životom nemôžem sa zmieriť. Dobre, tak poďme teda chlapi. Keď se má, pánové, na moje kozary. Keď se má, pánové, na moje kozary. Peknú frajerku mám, milujte ju sami. Peknú frajerku mám, milujte ju sami. Pekná je, pekné sami nosí. Pekná je, pekné sami nosí. Vyšívané sukne na každý deň nosí. Vyšívané sukne na každý deň nosí. Pekná je, pekné sa maluje. Pekná je, pekné sa maluje. Červené čižničky veselú obuje. Červené čižničky veselú obuje. Možno dva náraz. Určite ste si všimli, že k nám pribudol Maťko.
ktorý nielenže rozšíril počet našich členov, ale zároveň znížil aj náš seniorský vek. Musím Maťa pochváliť, že napriek svojmu nízkemu veku, má iba 15 rokov, je všestranne nadaný a hudobne veľmi talentovaný. S textom nasledujúcej piesne sa znovu pohral náš dvorný skladateľ Boris Filan, Janko Lopatka. Hudbu upravil Vladko Dovičič, na harmonike doprevádza Pálko Hudek. Sú 4, všetci sú speváci a hovoria si, že veselá štvorka. Ale o čom ten sen vlastne je? Dobre, počúvajte, všetko sa tam dozviete. A vlastne chcem tak poďakovať, lebo Janko to aj tak nazval, že pre Maťa. Takže Maťová premiéra, držte mu palce, tlieskajte, lebo si to zaslúži. Na zem uhrávať, tak sa mi zachcelo. V tom seniorklube býva vždy veselo. V tom seniorklube býva vždy veselo. Pozoroval som ťa, keď ste skúšku mali. Nenapadlo by ma, že my sme spolu hrali. Nenapadlo by ma, že my sme spolu hrali. Keď robíme zmeny, tak robíme zmeny. Čo nám na to povie tá vedúca Penny? Čo nám na to povie tá vedúca Penny? Dovolila mama, dovolila matka, ešte sme čakali na vyjadrenie tatka. Ešte sme čakali na vyjadrenie tatka. Keď si sa rozhodol, tak v svojom čele, nebudem si brániť, urobil si dobre. Nebudem si brániť, urobil si dobre. Maťo, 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 čo si to ty spravil? Keď si obojčanku tej 15 zradil. Keď si obojčanku tej 15 zradil. Nezradil, nezradil, hrávam ja aj spívam, aby ze mnou bola spokojná rodina. Aby ze mnou bola spokojná rodina. Hrával si ty slima od svojho malička, učarovala ti drevená palička. Učarovala ti drevená palička. Rozhodol si sa ty, lebo dobre hráme. Nech my s obojčanku dobre vzťahy máme. Nech my s obojčanku dobre vzťahy máme. Ako musí byť taký natešený, lebo ja by som sa velice tešila, keby som bola nejakého vzoru. Áno, Maťko hrá, my sme Maťo od 4 od 5 rokov, takže klobúk dole. Pri nasledujúcej pesničke predstavte si, že sme zistili, že my máme v súbore ženy. Ale teraz to zaspívame pre istotu všetci, dobre? Takže ideme ďalej.
Predstavíme aj úplne, že s čistou premiérou. Možno, že ste túto skladbu niekde počuli. V našom podaní je to prvýkrát. Snažili sme sa, aby to bolo pre vás prekvapenie. No a čo si tak môžu takí dvaja šeptať, že jedného dna krásne z večera? Tak vám spraví
vedúcu, keby som si ja nedala, že tú svoju najobľúbenejšiu pesničku. Prvýkrát som ju počula v roku 2017, keď som došla na skúšku, keď mali seniori skúšku, ešte som nebola členom. Došla som ich poprosiť, že či mi zahrajú na mojej výstave. Súhlasili a to sa stalo osudným. No a potom ešte, keď som ako neoficiálny člen prvýkrát vystupovala s nimi v Dolných Orešanoch na prehliadke súborov, Pišta sedel presne tak, ako teraz sedí, presne takto na mňa pozeral a vtedy mi povedal, že celkom by si bola aj obstojná, len sa neusmívaš. Tak čo už, no, že tie ružičky, čo som nosil tebe, ale Pišta mi ich nedonesol ešte doteraz. Nebojte sa, už budeme končiť. Určite ste si všimli na pozvánkach, že som zámerne neuviedla, aká bude posledná záverečná pesnička. Nechala som si to ako prekvapenie, možno niektorí už tušia, ale vždy, keď sme na prehliadkach, tak vždy už s nami spieva celá sála. Takže túto som, lebo pevne vám verím, že budete spívať s nami. Kto nebude poznať text, tak môže nám tlieskať, my sa nenahneváme. A dobre, ideme na to. Silne, silne,
klub vám ďakuje a lúči sa s vami v tomto zložení. Harmoniky Pálko Hudek, Vládko Dolčík, Ozet Buchy, Janko Lopačka, Maťo Polakovič. Aby sa nám vystúpenia vždy vydarili, tak s nami spieva aj svätý Alojz, aj svätý Matúš. Od začiatku sú tu s nami manželia Kerákovi, Roman a Danka. Večná optimistka Katka Hudeková. Naša ľudová rozprávačka teda Linka Šériová. Humoristka Kavita Vešvancnerová. O vaše uška, ale aj plné brúška sa stará Katka Šériová. A naša vychádzajúca hviezda Ela Urbanová. Elka Jankovičová. Teraz poprosím, aby sme nespravili nejaký chaos, tak poprosím všetkých vedúcich a nastúpte si tak, že podľa poradia, alebo nebudem mať okuliare, dobre? Prechod, originálne.